ani nové dôkazy. Možno sa boja, ale silu nestratili. Nedokážu odstaviť mafiu od moci. Ako to, že ste prepustili Badalu? Špinavá hra. Prišiel som sa dohodnúť. Ja sa nemám na čom dohadovať. Prehlbí nedôveru medzi vyšetrovateľmi. Si Voznerov človek? Zora, dúfam, že si nemyslíš, že mám s tým mobilom niečo spoločné. Mohol ho tam dať Maxu. To myslíš vážne? Za sklom. V útorok o 20:35 na Jojke.